Ahojte, chcela by som vám oznámiť, že by som chcela natáčať videá. Neviem, jak by sa vám to páčilo, ale mám zlú kvalitu teraz. Keď budem mať nový mobil, budem mať lepšiu kvalitu, potom si idem pre Facebooku zopravím. A proste tak. Chcela by som začať natáčať tie videá, jak som už vravela. A viem, že hneď bude slavné Selassie, Gogomen TV, Terry alebo tak. Proste tak. Čiže dajte mi aspoň šancu. Budem vydávať videá každý 1 až 2 dní. A ak mi dáte šancu, tak ukážem potom aj, čo je vo mne. Čiže zatiaľ. Takže neviem, čo mám vám ešte povedať. Keby niečo, tak do popisku vám dám môj Facebook a napíšte mi. Takže čaute.